mal Yoda. Šokoládu s jahodami. Mňam. Boli na sekcii duch Londýna, tuším. Áno, ja viem. Aha, boli. A ja si sadnem. Dobre? Sme pri London aj dneska, ale teraz ideme na London Dungeon. A včera sme zistili, že by to malo byť strašidelné. Tak... A nebudú tam figuríny, ale herci. Ďakujeme, tati. My sa nebudeme báť. Ja sa bojím. Idem sa posrať. Som na záchodu. Posrala som sa na tom dungeone. Sa vaši bola konferencia, som spôsobila, ona bola na svojom celom systému. Asi nemyslím, že sa budeme báť. Nemáme sa čoho báť. Vrtuľník a pozrite, aký krásny výhľad. Ideme niekam tam. Posrala som sa na tom dungeone. Asi nejak takto. Na autobuse. Ako sa cítiš na autobuse? Ale je to fajn. Celkom. Dobré slúchatka. Vám čo donese aj mne. Ale je chladno, malo byť teplo, ale je chladno. Ale je to fajn. Taký pekný výhľad. Na nejakej uličke. Chceli sme dať nový darček.
nestíhame do akvárka. Tú dobu, čo sme v Londýne, sme ani raz nestihli atrakciu Matcha. I to je také, že ježiš, to je toľko hodín. No, stihli sme to a už čakáme v rade na ten morský svet. Ja som zvedavá, čo to bude. Ak tam nebudú ryby, budem smutná. Ja sa poserem. Ježišmaria. Ideme dole. So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine. I love mine. Nothing in the world belongs to me but my love, mine, all mine, all mine. My baby here on earth showed me what my heart was worth. So when it comes to be my turn, could you shine it down here for her? 'Cause my love is mine, all mine. I love mine. Nothing in the world belongs to me but my love, mine, all mine. Nothing in the world. Ty tu môžeš byť tam, koľko chceš. For free, but my love, mine, all mine, all mine. 'Cause my love is mine, all mine. I love mine. Nothing in the world belongs to me but mine. Ahoj, Dori. Dori. Ahoj, ja som Dori. Mám výpadky krátko, protože vám nedí. Tak jako, ja som išla na rybičky, nie na pavúky. Fú. To máme doma tú kvetinku. Okay. I'd like to welcome you to our rainforest. Now, we're back to go on this Oh my god. Bež teda. Korytnačky. Ani neviem mozog. Áno, do virtuálnej reality.
Vlhku sme Čo to meleš, ty vole? v Oxforde. Veľa ľudí. Som opotnutá. Fuj. Absolutely disgusting, by the way. I almost puked, but let me stay focused. Strašne teplo je. Máme 32 stupňov. Super. Chodíme a taký ujo nám hovorí, akože čo sa tu a sme v Oxforde. A je tu veľa škôl, tak nám hovorí, že čo je. Keby takto vyzerá moja škola, tak sa vystažujem a chodím tam každý deň a som tam ešte aj cez čas. Na piknici, že vrát sem chodí aj král Charles čítať, ale nemôžete tam nič zobrať. Charles T. James. Nemôže sa nič zobrať, ale musí to človek prečítať tam. In those days, all the people, 3.8. Máme rozchod. Teraz ideme sa popozerať, ideme na vecko a tu na vedľa je škola pre geniov a povedal, že ak máte IQ 120, 130, tak aj tak ste nič. Máš popri zábave čas aj na štúdium alebo iné záležitosti? Ježiši Maria, na prvom mieste u mňa je štúdium. Keby nebolo štúdium, nie som ani ja. Boli sme na tom hrade, tam, ale nemohli sme natáčať v podstate nič. Vybývajú tie svadby a také, to bolo pekné. To je také zimomriavky z toho ostali, že proste to je. Proste vždycky to človek vidí v telke a teraz tam proste, no, áno. Just a whole lot of different tips now. Talking to you about 45 minutes. Pospala som si. Už čakám. Ja som zaspala asi na 7 minút. Ja som to prespala celé, nie 7 minút. Ideme na Stonehenge, už máme náramky. Pomáhala som Čechom zapínať náramky. Ja sa ale počúram. Zober si tú otáčku. No. Teraz pre nás príde autobusík a pôjdeme na Stonehenge, tak sa teším. Na tej Stonehenge. Je to pekné. Ja som v Transforme. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Ja som si myslela, že to bude akože okolo toho more. V Transformeroch to bolo pri mori. Nemám nabitý telefón, už odchádzame, ideme sa dať a budeme ísť domov. Áno. Nie je dôvod sa báť zdvíhať konečne dôchodkom dôchodky. Prespala som celú cestu. Super. Pristávame. A my sme sa vtedy. Tu jak som? Kde som? Teším sa už docela. Teším sa aj na mežu. Nejaká slucha, tu mám pimplipatch. Aj tam mám pimplipatch. Mám masné vlasy.